Súťažou prvomájový kapor na štrkovisku v Párnici si každoročne v tomto čase prídu na svoje kaprári. Aj keď oficiálna sezóna sa na kaprových vodách začína 15. mája, preteky sú výnimkou. Týmto oficiálne zahojeme kaprovú sezónu, lebo zákon nám umožňuje konať od 1. do 15. mája preteky. Po dvojmesačnom kaprárskom pôste si prišlo do Párnice zmerať sily 73 rybárov. Každý si vyžreboval lovné miesto, nachystal nadiacu zmes a nástrahu, ktorá mala byť tým zaručeným receptom na mierové kapre. Pravidlá boli jasné, každý kapor na 40 cm sa bodoval. A čo centimeter, to bod. Nie každému sa však darilo. Chytám na bežné nástrahy, kostné červy, technopufy, skúšal som už aj kukuricu, všetko možné, zatiaľ len sa ryba len tak ohlásila, nechytil som žiadnu rybu, ale tuto susedia na dvojke, tým sa darí. Krmivo na kapra, strúhanka a kostné červy. Berú, láka to tie kapre? Kapre nechcú brať, ďobajú malé drobné rybky. Idú, zabery sú, ale nejako nedokážem vyloviť poriadne. Janka Chrastinová, jediná ženská účastníčka pretekov, mala v utorok šťastie len na menšie podmierové kapre. No, chytám na feeder systém a na kukuričku. Červa nemiešate k tomu? Nie, nehrozí. Nejaká vnadiaca zmes špeciálna, prezradte? Žiadna, okrem šrotu a kukurice nič. Máme cenu pre najlepšiu ženskú účastníčku, čiže vlastne len tým, že sa zúčastní, tú cenu dostane. Ale myslím si, že sa to trošku zlepšuje. Aj teraz sme mali pred 2 týždňami skúšky nových členov a mali sme tam 3. Minulý rok bolo viacej žien a bola som druhá. Aj keď sympatickej rybárke šťastie príliš neprijalo, o čosi viac ho mali jej skúsenejší kolegovia. Zabral prakticky o 10-15, 10-12 na kukuricu a hnojový červ. Tak ďalej budete v tejto stratégii pokračovať? No dúfajme. Zatiaľ sa mi podarilo chytiť 3, 50, 52 a 41 a 2 som fušoval. Hamba. Tak prezradte, na čo išli? Na kukuricu alebo na nejakú špeciálnu zmes? Nie. Na krmenie je bežná krmná zmes a kukurička, kostný červ, nič viac. Mal som tam trojkombináciu 8 mm Robin Red peleta plus mäkčená peleta s príchuťou krvavý červík a 2 kostné červy. Aká by mala byť tá nasledujúca, aspoň mierová? A aspoň 50 cm kapor. Takže pošli brata. Väčší kaprí brat napokon na nástrahu neskočil. Aspoň nie tomuto rybárovi. Jeho kolega z protiľahlého brehu Jaroslav Chodák mal šťastia viac. So 6 kaprami a ziskom 276 bodov suverene zvíťazil. Druhý skončil Julius Janček mladší so ziskom 135 bodov a tretí Rastislav Sitek, ktorý mal len o 4 body menej. Či už prvomájová rybačka týmto tichým bláznom vyšla podľa predstav, alebo skôr nie, majú možnosť reparátu. 8. mája sa v rovnakom čase na rovnakom mieste koná súťaž dvojčlenných družstiev. Tak Petrov zdar.